Takže pripraviť sa. Diváci, ruky hore, všetci aktivujeme. Ideme. Koľko máme do štartu? 30 sekúnd do štartu. 30 sekúnd naspäť. Hej, kto to tam? Takže teraz budeme mať trošku spoždenie, neviem, kde tam čím presko. Nech sa vrátia. Naspäť. Nemáme problém, odstartujeme, kedy potrebujete. Vrátia sa, pôjdeme, kedy treba. Padla tu hláška, že to sú tí nadržaní, ktorí večer sa nevenovali tejto aktivite. Voľa, čo ich zvýšilo. Dobre, tak keď tu to doplávajú, zahlásime 30 sekúnd a pôjdeme ešte raz. Takže diváci, obrovský potlesk, ešte raz ideme ruky hore. Hej, diváci, zdravia, pretekáve. Poriadne, tleskame, tleskame. 30 sekúnd do štartu. Teraz ešte pozdravia pretekári divákov. Pretekári ruky hore a tleskame divákom. A teraz už máme. Iba diváci, ruky hore, tleskame. Fandíme diváci, poriadne ešte viac, búchame. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart! A je poštartované! Jedno dôležité hlásenie pre štafetárov. Bežci zo štafiet, ktorí idú behať, idete do autobusu číslo 1. 9:40 odchádza autobus so štafetármi, bežcami, takže treba sa tam ísť upratať. No a vy ostatní môžete zatiaľ sledovať štartové pole, ktoré odštartovalo dnes v rámci Oralmena. Už sme si spomínali, koľko máme pretekárov na štarte. Zvyšla sa ich tu poriadna masa. 131.